Máš tam 2 objektívy. Aký však. Už to vyfotil. Už si ich vyfotil. Príbeh lovca búrok zaujal aj Jaroslava Šurkalu, ktorý patrí medzi novinárske legendy. Okrem iného bol zakladateľom Prešovského večerníka. Jeho syn je známym filmovým kameramanom. On sám má doma unikátnu zbierku filmových a fotografických materiálov. Niektoré majú aj viac ako 50 rokov. O to väčšie to bolo pre Nikolasa prekvapenie. My sme fotili sme na väčšie formáty, na iné fotoaparáty. A toto vlastne sem tam sme ho použili. Tak som si myslel, keď som videl ten program v tej televízii, tak som sa potešil a som si hneď podľa sa vykričal v celej familii, že ten fotoaparát venujem tomu chlapcovi, lebo ten chlapec ma dojal. Pomalými kročikmi sa Nikolasovi plní jeho životný sen. Doteraz fotil iba s mobilom v ruke. Toto je jeho prvá zrkadlovka v živote. Takéto pocity mávajú asi ľudia na Vianoce, keď dostanú niečo pod vianočný stromček. Určite. A tento pocit je už možno keby darček. Táto je vlastne taká veľmi nekompaktná oblačnosť, čiže z toho sa môže vyskytnúť jedine prianka, možno slabá búrka. Nikolás napriek tomu, že má len základnú školu, má bezchybný pravopis. Jeho snom je urobiť si strednú školu a potom sa prihlásiť na univerzitu. Keby že sa to podarilo, aby všetko klaplo ako je, určite meteorológom. My sa budeme tešiť, ak budeš predpovedať počasie v televízii. A myslím, že Jojka ti to umožní najprv. Máme najlepšie počasie. Samozrejme, napríklad. Talentovali mladí, ktorý ako samouk sa naučil pozorovať a popísať búrkové mraky, dostal ešte jeden darček navyše. Rád totiž pozoruje hviezdnu oblohu aj po zotmení. To sú také očnice na hvezdársky ďalekohľad. Veľmi ma to teší, veľmi ma to dojalo. Ja vidím, že je to talentovaný chlapec. Zo Svínej Vlado Jurek, televízia Joj.